Viete čo? Ja ani neviem, koho mám za to podsvete považovať. Berte chlapcov, ideme do Spišskej. Блонды и брюнетки, мне не важно, наш лайфстайл, бабки, иномарки, я хедлайнер на пьянке. Классно, когда бабки существуют на карте. Секта в карандеграунд, с одной головы соседи на весь пух и прах, все с одного ребра и одна сатана, а в глаза бела пелена, до сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова, да моя яма глубже рва, два надреза по 3 шва, сочетает расправа, здесь в синей форме арава, и железные оковы, да на руки рукава, терпи буйно голова, да терпи буйно голова, пряник ну да булава. Вагон тетерева, мякиш хлеба, чай, халва, да терпи, буйно голова, да наломала контрава, буйно голова, заварила каши с маслом, расхлебали мусора, 2 патрона, 3 пера, 3 прихлопа, 2 жмура, ключ от бура на карман, мне вышли хозяева, здесь рулит буйно голова, здесь главный буйно голова. Chlapec Tomášoviec, maturant z hotelovky, ako je zrazu z neho veľký pán. Beťar Sobarovo, aj beťara tvoja. Vieš, kto ja som? Aj beťara tvoja mám, ešte si To, čo som hovoril, je pravda. Zahrajem na mafiánu. My sa roboty nebojíme. Na základe vašich známok vás k maturite nepustím. Narodil sa Eša, to dobre viete. Ľudko, keď už, tak nesiaha. Je čas začať sa obzerať po niečom inom. Veľmi dobre sa vieme aj odmeniť. Aj to sa hovorí? Je čas na výlet. Beťar Sobarovo, aj beťara tvoja mám, beťar Sobarovo, aj beťara tvoja mám, ešte si evo, frajerku podám, ešte si
večerka, chcel by som vás v mene celej triedy požiadať o zapečatenie triednej knihy. Pri pulte onaty, dievčatá zmenené, šatami na dámy, úsmevné spomienky, už je to za nami. Prvého panáka sám si daroval, keď v kúte kapela odporne barová hrala tak pomaly, ako by zastali hodiny na vežiach nám. No vždy sa zachová pamäti stržková, keď si sa nesmelo choval tak dospelo, až si sa čudoval. No, naša stržková Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude. Pripijam na úspešný priebeh skúškovej slávnosti 5. rady. Výroky železných mužov. A teraz daj k uchu. Dobre? Ale my vás si korá! Behind the scenes. Poď. Wat is het waarschijnlijk op mijn kilo? Ľubo, tak si sa nech si sedel ešte nie. A daj dole hlavu, aby som nie, že by mi nebolo smiešne. Tak. Veľmi dobre sa vieme. Hej, vieš, čo to je? Ľubo už tak má pri uchu mobil a povieš, berte chlapcov, ideme do Spiskej. Išli sme do Spiskej. Na kávu. A potom tak dáš mobil, ukáže sa, že si kora a zložíš. What? Bro, what are you talking about, man? Počkaj. Teraz mi on zabrinka. Hej, to bude tiež natočené. Áno, ja? Ty voláš jemu. Nie, on volá jemu. Nie. Aha, on volá si, že mu to oznamuje. No poďme už. Dobre, poďme. Jaký vedel si konať, že na vás bude. Každý ty, paráda? No, takže ja jemu zavolám. Hej. A mu po... Nie. Nie, musíme počkať. Čo, natočím, jak idú busy? Však lebo on bol šofér autobusu. Rýchlo točí. Chlapec Tomášoviec, šofér autobusu. No, poďme, a to už vážne. Berte chlapcov. Tu sa ozýva.